Sylvie Production vám prináša muzikálové predstavenie podľa námetu historického románu Anne Golon Angelika. Jediné exkluzívne predstavenie príbehu krásnej a slávnej Angeliky, doplnený pútavou hudbou Michala Davida, vrátane titulnej piesne z filmu, to je muzikál Angelika. 23. novembra v Bratislave. V hlavných úlohách Pepa Vojtek a Kamila Nývltová. Reklamní a mediálni partneri, hlavní partneri, generálni partneri, Sedačky Fáze a Svan.